Štýlová, ikonická a dostupná. Presne taká je moderná interpretácia talianskeho rodinného auta. Moje meno je Matúš a toto je nový Fiat 600. Možno sa zamýšľate, kde Fiat prišiel s názvom 600. Ten reflektuje práve na históriu, kedy v roku 1955 automobilka predstavila nástupcu populárneho modelu Fiat Topolino s názvom Fiat 600. Ten bol v produkcii do roku 1969, kedy ho nahrádza model 850. Ale poďme späť k nášmu novému modelu 600. Dizajnovo nový model 600 nadväzuje do istej miery na históriu, avšak stavia najmä na podarenej dizajnovej filozofie modelu Fiat 500e. V prednej časti určite dominujú kruhové svetlomety, ktoré plynulo prechádzajú do kapoty a dotvárajú veľkým spôsobom charakter tohto auta. Z profilu dotvárajú dojem športovosti až 18-palcové disky kolies, na históriu odkazujú emblémy 600 a vášho nového miláčika ochránia plastové lemy blatníkov. V zadnej časti opäť dominujú LED svetlomety s pixelovou štruktúrou a vekobatožinové priestoru, ktoré je elektronicky otvárateľné a ukrýva priestor 360 litrov. V porovnaní s priamym predchodcom modelom 500X je nová 600 naozaj nová. Interiér bol kompletne prekopaný pre potreby moderného šoféra. Cením na interiéri to, že je horizontálne členený a chválim vynikajúcu kombináciu 10,25-palcového displeju infotainmentu s podporou bezdrôtového Apple CarPlay, respektíve Android Auto a fantastického 7-palcového virtuálneho kokpitu. Čo sa týka priestrannosti, ak sa vám páčila menšia 500ečka, len bola malá, tak potom Fiat 600 je tu pre vás. Kabína je vzdušná a poskytuje enormné množstvo odkladacích priestorov a špičkové vypracovanie. Dôkazom čoho sú aj sedadlá z ekokože, ktoré môžu byť vyhrievané a môžu mať aj masážnu funkciu. Pod kapotu novinky si viete osadiť dvojicu motorov. Prvý z nich je 1.2 hybrid spriahnutý so 6-stupňovou automatickou prevodovkou EDCT a s výkonom 100 koní. Spotreba je 4,5 litra. Pre elektrických fanúšikov si Fiat pripravil plne elektrický variant s elektromotorom s výkonom 156 konských síl, ktorý čerpá elektrickú energiu z batérie o kapacite 54 kWh. Na nabíjačke pri nabíjaní z 10 na 80% pri 100 kW strávite 27 minút a prejdete hravo cez 400 km. Rodinné auto by malo byť v prvom rade bezpečné a práve preto ponúka nový Fiat 600 v štandardnej výbave plejádu asistenčných systémov. Za zmienku určite stojí autonómia 2. stupňa, teda adaptívny tempomat s aktívnym zásahom do riadenia. Ďalej tu máme automatické núdzové brzdenie, varovanie pred čelnou zrážkou alebo aj sledovanie mŕtvého uhla. Nový Fiat 600 je na cestách ako doma. Vynikajúci podvozok je tuhšie naladený a kabína aj v prípade elektrickej verzie dobre odhlučnená. 600 s ľahkým riadením a kompaktnými rozmermi je skvelým parťakom na každý deň, o čom svedčí aj kombinovaná spotreba 4,5 litra na 100 km, respektíve 14 kWh na 100 km v prípade elektrickej verzie. Ak by som to všetko mal zhrnúť do jednej vety, tak vám poviem, že Fiat 600 je fantastické rodinné auto s masívnou dávkou talianskeho štýlu. Cena: hybrid od 22 590 eur, elektrika od 35 490 eur. K tomu máte záruku na 5 rokov, respektíve 200 000 km. Vyskúšajte ho sami na našej pobočke Auto Impex v Bratislave na Rožňavskej ulici 28 a ja vám prajem pekný deň a vidíme sa opäť na budúce.